Návštevníci obchodného centra Madaraz mohli od 14. do 17. septembra okrem nakupovania obdivovať aj nové automobily s hybridným alebo elektrickým pohonom. Tak to sa mi páči, hej, lebo práve týmto podľa mňa sa tie elektrické auta potom možno viacej začnú predávať, že sa to bude dávať tým ľuďom na oči. Počas tohto víkendu sa snažíme dostať do povedomia našich zákazníkov nové alternatívne formy dopravy a prezentujeme tu nielen elektromobily, ale aj hybridy, prezentujeme tu aj kolobežky, motocykle a taktiež si môžu motocykle aj vyskúšať na skúšobných jazdách. Zároveň tu bola prítomná aj firma, ktorá prezentovala nabíjačky a záujemcom vysvetlila, ako ich správne dobíjať, práve životnosť batérie, krátky dojazd, ale i záťaž pre životné prostredie a vysoká cena sú dôvody, ktoré Slovákov od kúpy automobilov zatiaľ odrádzajú. Kúpili by ste si elektromobil? Tak momentálne asi skôr nie, lebo mi to príde, že momentálne je to menej výhodné ako staré benzínové a naftové auta. Asi nie. A prečo nie? Som zastancom benzínu, pretože tie batérie potom v budúcnosti je problém odstrániť, takže si myslím, že to nie je výhra. Môžem, že v budúcnosti, keď budú mať väčšie dojazdy, ale nie teraz, keďže pracujeme v zahraničí a dojazd 450-500 km je príliš malo. Týmto výzvam výrobcovia elektromobilov aktuálne čelia, no i napriek tomu majú podľa odborníkov elektrické vozidlá oproti vozidlám s benzínovým pohonom množstvo ekologických výhod. Našemu obchodnému centru nie je ľahostajné životné prostredie. Tí, ktorí sú, sa zapojili veľmi ochotne s tým, že naozaj chcú dostať do povedomia aj oni tú elektromobilitu, ktorá je tak preferovaná a ktorá je podľa mňa hudbou budúcnosti pre nás všetkých. Ekologickejšia alternatíva sa uplatňuje nielen v osobnej, ale aj v hromadnej doprave. Víkend elektromobility spestril aj prvý slovenský vodíkový autobus. Firma Rošero má pred nákupným centrom autobus, ktorý bol aj v Dubaji. Tento autobus je takisto na alternatívny zdroj pohonu, čiže zákazníci si ho môžu obzrieť, ako vyzerá. Či už sme zástancami elektromobility, alebo naopak uprednostňujeme autá s benzínovým pohonom, automobilový svet prechádza za posledné 10 ročia najväčšími zmenami a záujem o ekologické alternatívy k spaľovacím motorom rastie. Navyše automobilový priemysel sa nebráni a automobilky sú si vedomé toho, že celá transformácia je v takom pokročilom štádiu, že už nie je inej cesty, ako v nej pokračovať.